vyrobíme si jednorožca. Budete potrebovať fixku, farebné lepidielko, štetec, takéto trblietky, alebo ešte takéto, alebo takéto, alebo takéto. Ešte na to potrebujete vlnu, farebný papier, nožničky. Budete potrebovať ako prvý tvrdý papier a potom ešte takéto farby. Budete potrebovať nožničky a toho jednorožca si vystrihneme. Teraz si toho jednorožca nafarbíme. A ja budem potrebovať na ňo bielu farbu, fialovú farbu, modrú a zelenú. Takže ideme začať. Najskôr si namočíme do vody. Jednorožca vymalujeme a roh urobíme z tohto trblietajúceho papiera. Si namočíme do modrej. Vidíte, aké sú tie farby, že jarivé. Keď máme koníka už vyfarbené, ideme robiť takýto roh. Popod a obtiahneme ho. Takže keď už máme roh vystrihnutý, môžeme ho tam nalepiť. Keď máme nalepený roh, máme ho vyfarbeného. Takže musíte nameriať takúto dĺžku a zvonky sme si nastrihali takéto isté vlásky. Spravíme si 3 rovnaké pramene. Máme hotové 3 pramene spojené. Nalepíme hrybu koníku. Strihali vlnu pre koníka. Máme ju aj nalepenú, teraz ideme lepiť trblietky. Maminka mi dala tieto kvietky na výzdobu jednorožca. Máme takéhoto motýlika a bude sa mi páčiť, keď bude na tom jednorožcovi.
Teraz mi to všetko pomôže zlepidlovať. Pozor, pištol je horúca. Musíte si dať pomoc od domorodcov. Nechajte si pomoc od domorodcov. Od maminky alebo od ocka. Hotový kantík. Asi páčiky.